Dobrý deň, volám sa Peter Német, mám 24 rokov, som bývalý odchovanec z detského domova. V detskom domove som bol od svojich 3 rokov do 21, čiže 18 rokov som bol v detskom domove. Život v detskom domove dal vzdelanie, slušné chovanie, ako sa mám správať, či na ulici, či v obchode, či v škole, či zamestnancom, či starším ľuďom. Keď som mal ísť už preč, akože opustiť brány detského domova, tak som sa strašne bál. Lebo nevedel som, kto ma kde zobere, či budem mať čo jesť, kde budem mať spať. No ale teraz pracujem, živý som, zdravý som, mám krásneho synčeka a moju milovanú priateľku, tak ja si myslím, že keď sú v domove, majú všetko. No ale keď nemajú, keď odídu, tak veľa ľudí si myslí, že to odchodné, alebo keď tak mám povedať, to odchodné, že im stačí na celý život. Ale keď oni si nevedia napísať životopis a keď sa nevedia začleniť do skupiny pracujúcich ľudí, tak ja si myslím, že padnú na dno a je to veľmi zle potom. Bohužiaľ, každoročne vychádza z detských domovov v rámci celého Slovenska viac než 500 mladých dospelých. Tento počet mladých dospelých každoročne narastá. Peter je jeden z mnohých príkladov tých úspešných, ktorí zvládli túto situáciu a zaradili sa do reálneho života. Je mnoho vecí, ktoré v detskom domove nefungujú a je mnoho vecí, ktoré sa dajú vylepšiť. Aj v tomto smere by som sa chcel uchádzať o vašu priazeň a samozrejme navrhovať nejaké legislatívne opatrenia, pretože to je veľmi potrebné. Mladí dospelí sú cieľová skupina, ktorá potrebuje akútne pomoc od štátu, ale potrebuje hlavne vylepšiť mnohé veci, ktoré veľmi nefungujú. Aj napriek tomu, že majú mnoho pedagógov, mnohých sociálnych pracovníkov, ktorí prácu robia plnohodnotne, zmysluplne a robia to s láskou, si stále myslím, že klient alebo mladý dospelý je veľmi zraniteľnou skupinou a vôbec človekom, ktorý má obrovské problémy so začlenením sa do reálneho života. Ďakujem pekne.